Opäť sme spolu strávili krásny predĺžený víkend, na ktorý sme sa tešili. Dievčatá prišli z rôznych kútov sveta. Ubytované sme boli v Luhačoviciach v Augustianskom dome a musím povedať, že toto miesto má naozaj úžasnú energiu. Presne takú, ako po rušných týždňoch človek potrebuje, čiže žiadny zhon, len pokoj a čas pre seba. Dnes sme začali poobedňajšou polievkou a presunuli sme sa pomaly potom na krásne miesto v parku, kde sme v malej skupine preberali aktuálne výzvy, ktorým práve každá zo žien prechádza. No a potom sme mali večer v hotelovej reštaurácii dobroty formou trojchodovej a večere úžasné jedlo. A ďalší deň sme začali rannou rozcvičkou, aby sme samozrejme rozpohybovali aj naše telo. A potom po výborných raňajkách sme sa opäť presunuli a pokračovali vnútornou prácou a individuálnym prístupom ku každej z nich. V sobotu po obede sme si dali relax, masáže a oddych na lehátkach pri krásnom jazierku. Treba povedať, že Augustiansky dům naozaj nie je len o peknom wellnesse alebo skvelom jedle, aj keď oboje je dokonalé a je to o priestore hlavne, ktorý vám dovolí vypnúť ten neustály vnútorný monológ. Večer sme sa tradične obliekli do našich červených šiat na podporu ženskej energie a urobili si pár fotiek na pamiatku. Tieto červené šaty majú ako symboliku z hľadiska vnútornej energetiky naozaj niečo v sebe, pretože každá z nich ako keby opäť sa spojila s tou vnútornou ženou a naozaj sme si to užili. A potom v nedeľu ráno sme mali spoločnú meditáciu v jurte, raňajky a potom také uzatvorenie celkové toho nášho retreatu, pretože sme si preberali také individuálne kroky ku každej žene, že ako to aplikovať v tom každodennom živote.